Dúfam, že máme nový Iris skin, to akože zabudni, vražko. 500 euro, to si radšej kúpim poriadne párno. Oh no! Koko, to som sa zobudil, jaký deň, že hrám proti Yumi v solo queue. Nevieš, kto vyhral Protein? Jak to vyhral Protein? Nechápem. Dokážu sa poslal. Takže Pálo Šerba je človek, ktorý vyhral. Ty si fakt k***t. Čisté bambinko, tralinko. Na Nautilu sa jaký vynrieť, nič moc, ale aj tam je tam nejaký najlepší, asi Warwok. Čo mám Nautilus na chrbte, ty k***t, také hovno. Toto čo je, vidíte ten skin? Zober, že tam mám skrutku. Yumi ma nikdy nezabije level 1, ne? Nice cock show it to me. Shut the fuck. Okay. Nič dojdete na linku a ste instantne v k***te. Dobrý deň. Dobrý deň, kozíme. Do p***e. Rozepadli ma. Jak sa bojí ten k***. Čaká bejti môj hook. Nedá sa ho trafiť k***. Dáva si pozor, je to špekulant. No, tak to nech p***te, jak jarný sneh. Jakú. I need a red buff. Dobre, som si vyhovorku našiel, nešak povedzte vy čo. Dobre, ale musím presne nadávať kvôli tomu, že YouTube-ové videá sú vypípané. Ale ľudia to nebaví, takže musím sa naučiť nadávať, takže tento stream je bez nadávok. Fú, ale držím sa chalani, hrám proti Yumi, takže sa držím. Akože nadávky to je ťažké dneska. Chalani. OK, easy. Ukajte sa, aký som bohatý čavo. Z Giants Belt to mi dnes báza. On si možno mohol kúpiť Oblivion Orb na anti-heal. Lenže oni ešte nehydujú, oni skôr dávajú shield. Na každú solo queue hru mi príde, že hrám s Ashkou AD Carry. Jak ešte raz dostanem Ashku, tak to strachím. Ešte napíš si to zovi. Jungle Diff. Don't waste time with FF. OK bro. Mute. Dobre, čakaj, by som nešiel romovať hrať. Tak rapícek, zase som zahrošil. Dobre, tam už nič, na to pesa nedá nič. Doplen je v kompote. Doplener je kompot vyjedaný. To predsa môžem povedať, že je to kompot vyjedaný, nie? Yumi nemá R-ko, takže by som ich mal rozbiť, alebo to je strašne easy. Takže to sa nič nestane. Poďme to prosím ťa pušnúť, toto je, oni sú back. Hello there! Aha, tak nič. Jak sa si tá situácia dostane, čo? Ešte Brand dojde. Party hardy na bote, ty kokos. To čo je zlovi na bote a Ashka na mne. Ale potom hrať s Viegom, Viego má item, takže s Viegom to teraz roztočím. Poď vidíme Brenda, poď vidíme Brenda, môžeme teraz fajtiť agresívne. To nič. Kurde, Brand ide. Dobre, rýchly play, good one. Idem rýchle reset. Alebo nejaký lane, cheese. Ok, Brand je v kompote. Takisto je naša Ashka. A tady si ide k nám, on je blázon. A jaký exoš. Som tu cty. Yumi je bot, takže teraz mu nám ide free play. Pokiaľ moja Zoe nespraví niečo crazy. Ako napríklad face check, ne. Počkaj, nezabuď ho, nechaj ho spinkať. Alebo ho spinkaj na žik. Nehehe. Som na drakovi. To vyhrávame, ale máme itemy. Ja to letal do Afriky, chodí chalani. To máme chyba. Pozor, čo robí ten set? Musím ísť do bot side za Ashkou, nechcem hrať s týmto Ementálom na tope. Ja chcem ho nájsť tá Ashka toho Korkyho, že to hovorá. Zrušil reset. Že toto je risky play, strašne to robí. Aj keď je to v pohode, asi.
What? Čo ti jeb? Ale to čo robí toto vy? Tak nie. Skoro som to outplayol, ale môj tým si tu zlomil hlavu, ruky, nohy, nie? To sa nedalo prehrať tento fight. Ako by mal hrať so mnou, nebude žiadny problém túto hru. Každého našotneme. Mal za to jeden problém už. Dovidenia. To asi nespraví nič, až spravíš? Asi ne. Dobre, aby som na takové, že rýchle recall a otvoril top side. Tak ja sa asi nedostane. Ale nice try. Viego slobodne draka, my tu chillujeme. Friendly na tope, takže fightiť môžem. On back. Viego pomoc. Nice, on da pentu. Kámo, ten Viego je god. Koro. O! Kapa. On to dá. Uuuu, pokčep! Skoro to čolkol, ale skoro to čolkol, čet. Bolo to takto kúsok, aby to čolkol, ale dobre, zvládol to. Ale ty si hajzli. Počkaj, kde mám tým? Počkaj, môj tým ich tam nechal len takto pršiť. Bol. I guess my bet. No, whatever, možno my bet. Asi sa malo robiť to isté, čo môj tým. Viego má normálne mentalitu vonka. Tento set má hovno v hlave. Počkaj, toto čo je? Toto je papičulo gameplay. Kde je tá Fiora? O, kúňa. Pekne Viego. Viego tu ukazuje krásne League of Legends. Zále však nevadí, nebude to varná. Tankujem, kedy chcete ísť. Tankoval som. A teraz full hub, pozerajte. Warmox, balanced. Hehe. Random inflation na gebudu. Uau. No tak to som nevymyslel, chalani. GG. Dobre. Down, yeah. I've been feeling so. Down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine. Around, yeah. Now I'm thinking of Might've caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I travel